Súčasťou programu 61. ročníka Medzinárodného folklórneho festivalu je aj výstava Krása pre ženu stvorená. A hoci sa celý festival tento rok odohráva iba v online priestore, výstavu Čepcov si ako jedinú môžu prísť pozrieť ľudia naživo. Každý rok tradične o takomto čase sa koná v Myjave Medzinárodný folklórny festival. Samozrejme, pandémia, ktorá nás zastihla, už druhý rok nedovolila, aby sa toto podujatie zorganizovalo. A my sa vždy snažíme k tomuto podujatiu pripraviť výstavu, ktorá sa troška tak tematicky viaže ľudovým zvykom, tradíciám, kultúre. A vlastne výstava Čepcov je tematická výstava, ktorá vlastne svojou témou má veľa spoločného s tradíciami. A aj napriek tomu teda, že situácia je taká, aká je, sme sa my rozhodli výstavu pripraviť. Autorkou a kurátorkou výstavy je Eva Dudková z Etnografického múzea v Martine, ktorá do priestorov Myjavského múzea slovenských národných rád sústredila hneď niekoľko desiatok rôznorodých pokrývok hlavy. Je tu vystavených takmer 120 čepcov, čo sa zdá možno neuveriteľne veľké množstvo, ale vzhľadom k tomu, že u nás v Slovenskom národnom múzeu v Martine máme tých čepcov 12 tisíc, tak je to len také malé torzo, taký len malinký výber, čo tu môžete vidieť. A čo tu môžete vidieť? Môžete tu vidieť čepce z celého Slovenska. Sú tu zastúpené všetky regióny Slovenska a potom v zadnej časti výstavy, ktorá sa nachádza za mnou, tak tam sú inštalované čepce nie podľa regionálneho delenia, ale podľa takého ich významu. Napríklad sú tam inštalované čepce spodné alebo pracovné čepce, čepce, ktoré prišli k nám do múzea ako dar od významných osobností, ako je napríklad Milan Rastislav Štefánik alebo Pavol Sochaň, prípadne od významných spolkov ako Živena alebo Lipa. Po prípade sa tu nachádzajú čepce, ktoré nie sú sedliacké, ale ktoré súvisia s vyšším postavením ženy, čiže sú tu mestské čepce, banické čepce alebo čepce žien, zemanov a podobne. Čepec bol teda významným prvkom toho odevu, čo všetko sa podľa neho dalo spoznať. Ako sa vraví aj dnes, že každá žena chce ísť pod čepiec, tak v minulosti to platilo snáď tisícnásobne. Pretože každá dievčina túžila potom, aby sa dostala pod ten čepiec, aby mala status toho, že je vydatou ženou. Ako náhle sa vydala, založila si na hlavu čepiec a odvtedy už nikdy nemohla ísť prostovlasa do dediny, pretože vo všeobecnosti verili, že negatívne sily môžu ju napadnúť, ale zároveň ona môže negatívne pôsobiť na okolie. Čiže to, že mala ten čepiec, bol pre ňu veľmi veľký význam. Určovalo to, že má také vyššie postavenie v tej spoločnosti, pretože vydatá neostala starou dievkou. Aj napriek tomu, že ten čepiec je veľmi malá odevná súčiastka, tak tie ženy si ho vedeli neuveriteľne vyzdobiť. Čiže je tam naozaj vidieť na takom malom kúsku všetka tá šikovnosť tých našich slovenských žien od výšiviek, čipiek, cez prišívanie rôznych blingačov. Čiže bola to taká okrasa tej ženy. Kedy sa čepiec začal vytrácať z toho odevu? Čepiec napriek tomu, že bol nádherný na prvý pohľad zvonku, tak ono to tak celkom nebolo, že áno, bol nádherný, ale bol veľmi komplikovaný na nosenie. Vysvetlím prečo. Vyzerá to tak, že to je iba niečo, čo si tá žena dala na hlavu a tak pekne sa v tom nosila. Vôbec to nie je pravda, pretože čepce z jednotlivých regiónov Slovenska majú rôzne tvary. A každá žena, keď ju začepčili prvýkrát počas sobáša o polnoci, tak jej založili čepiec na hlavu. Pokiaľ mala veľa vlasov, tak jej ich vystrihovali, aby sa teda tie vlasy zmestili do čepca. A pokiaľ ich mala málo, tak ich nadpájali nejakou kudelou, aby proste mala čo dať do toho čepca. Poväčšinou do tých čepcov išli rôzne podložky, ktoré boli drevené, kovové, čiže dosť tlačili. Tie účesy, robili sa špeciálne účesy pod čepce a tie účesy boli veľmi komplikované. Čiže tá žena si spravila ten účes, alebo druhé ženy jeho spravili, tie vlasy jej vytiahli, jej poriadne ponatáčali na tie podložky a ona aj niekoľko dní, niekoľko týždňov spávala bežne v tom účese. Čiže mnohokrát to malo za nás do toho, že plešateli tie ženy z toho, pretože tie vlasy mali vyťahané niekoľko týždňov bez uvoľnenia. No a to bola vlastne aj jedna z príčin, prečo tie ženy začali ustupovať od nosenia čepca. Treba však povedať, že v minulosti tam bol veľmi taký dôležitú úlohu zohrávala jedna vec, že každá žena ako náhle sa vydala, nosila čepiec. A zrazu približne v tých 50. rokoch 20. storočia môžeme hovoriť o tom, že je na ústupe ten ľudový odev, teda aj čepiec, a prichádzajú mestské haby. Ženy relatívne nemali problém sa prezlieť z kroja, ale mali problém si dať dole čepiec. Pretože to bolo niečo, čo vyjadrovalo ich status a zrazu im niekto povedal, dajte si to dole a s tým mali tie ženy problém. Čiže toto bolo veľmi také
pre nich veľmi osobné a veľmi citlivo to vnímali, keď im niekto prikázal, že si musia dať dole čepiec. A preto ženy sú od prírody vymyselničky, aj v minulosti boli, tak si pomohli tak, že nahradili ten čepiec, nie tým, že rovno si ho dali dole a ostali prostovlase, ale začali používať šatky. Dôležité je povedať ale, že ušiť čepiec a vyšiť čepiec vedela každá jedna žena v dedine. Budeme veľmi radi, ak návštevníci zavítajú do múzea, prídu si túto jedinečnú výstavu pozrieť a je prístupná verejnosť až do 19. septembra.